Mladí z pastoračného centra tento rok pripravili detský letný tábor Piráti z Karibiku, ktorý je v oblasti Šajtiska pri Starej Hute. Areál je situovaný mimo obce a obkolesujú ho lesy. Budova, v ktorej bývame, bola postavená v 60. rokoch a dodnes slúži na rekreačné účely. V areáli chaty sa nachádzajú priestory pre športovanie, deti si tu môžu zahrať futbal, veľmi vítané je bazén, bohužiaľ teraz je už dosť chladno, takže nebudú sa môcť deti až toľko veľa kúpať ako inokedy, ale je tu plážové ihrisko pre plážový volejbal, basketbalový kôš, pingpongový kôš. Deti sú rozmiestnené na dvoch poschodiach. Na prvom sa nachádzajú chlapci a druhé poschodie zas obývajú dievčatá. Izby pre deti sú 3 až 5 lôžkové. V rámci dnešného doobedného programu sme sa všetci vybrali na Bukovinu, kde deti budú plniť úlohy a budú pritom hľadať posádku. Cesta na Bukovinu, ktorá je vzdialená asi 30 minút od nás pešo, nám však trvala hodinu a pol. No napokon sme sa ocitli na priestranej lúke, kde boli pripravené pre deti už stanovištia s úlohami. Najprv museli nájsť posádku a neskôr pri nej plniť úlohy. Čo si dnes robila? No tak boli sme na turistike, boli sme na v bazéne a teraz máme nejakú pol hodinku spolu s týmom. A čo sa ti zatiaľ najviac páčilo v tábore? No tá prechádzka, ako sme hľadali pirátov a to hádzanie animátorov do bazéna. Poobedný program začal však kúpaním v bazéne, v ktorom sa následne ocitli ľudia, ktorí tam vôbec nemali namierené. Súhra animátorov a detí tak priniesla aj nečakané kúpanie. Následne deti sa zahrali veľmi obľúbenú hru pašeráci. Čo práve robíte? Hráme sa na pašovačov. To, že máme šikovných pomocných animátorov, môže potvrdiť aj nasledujúca ukážka, pri ktorej sa stávali stan. Síce sa to občas podobalo na šikmú väžu z Pize, ale predsa sa to napokon podarilo postaviť. Myslíte si, že to je dobre postavené? Ja si myslím, že hej, všetky bezpečnostné opatrenia sú spravené, takže hej. A myslíte, že to udrží nápor vetru? Tak uvidíme. Na záver dňa sme si všetci spoločne opekali a teraz deti, ktoré chcú, môžu noc prežiť v stane.